Stomatchirurgia je v dnešnej dobe na veľmi vysokej úrovni. Poskytuje široké spektrum zákrokov, ktoré kompletne zastrešujú krásny, zdravý a prirodzený chrup, ak si to situácia vyžaduje. No a dnešná klientka potrebuje vyriešiť zubný problém vo forme implantátov. Dnešné zubné ošetrenie, už sme v druhej fáze, implantáty už boli zavedené a aktuálne ideme pacientke znovu odhaliť implantáty, aby sme sa k nim dostali, keď už sú pevne zrastené s kosťou, a zavádzame tzv. Hojovacie valčeky alebo gingiva-formery, ktoré pekne prehoja okolitú sliznicu a následne bude pacientka pripravená na otlačky. Dnešné zubné implantáty sú plnohodnotnou náhradou ako zdravých, tak aj poškodených zubov, či už ide o zákrok z pohľadu zdravotných ťažkostí alebo aj z estetického hľadiska. Ak zvažujete zavedenie zubného implantátu alebo sa chcete prisporadiť, či ste vhodným kandidátom, neváhajte a objednajte sa k nám na konzultáciu. Spoločne navrhneme najvhodnejší spôsob liečby pre vás a tešíme sa na vás v Interklinic.